No. Ahojte žienky, takže vidíme sa pri ďalšom našom videu spoločnom. Tento týždeň, keďže zatiaľ som nemala nejaké akože väčšie komplikácie, okrem toho, čo som vám vlastne písala v článku, že mi pán doktor zistil, že vlastne nie asi 16, ale 17 týždeň. Takže teraz už máme, ak je to podľa SONA správne, tak máme už 18 týždeň. Tak keďže ešte stále čakám na to vyšetrenie do Martina, o ktorom vám teda ešte nemôžem povedať, tak som sa rozhodla, že vám dneska chcem ukázať alebo porozprávať niečo o oblečení, pretože ono sa to zdá, ale nie je to také úplne jednoduché a hlavne my ženy, neviem teda ako vy, ale ja už napríklad ráno, keď sa zobudím, tak idem tam a tam, tak by som si mohla obliecť alebo na čo mám chuť. Podľa toho sa obliekam a nie, že prvé, čo zoberám zo skrine ako chlapi zväčša. No, červené je na vrchu dobré, no tak bude červené. Takže musíme sa cítiť dobre. A hlavne tým, že sme tehotné, sme ženy a veľa žien máva v hlave takú myšlienku, že proste keď sa už začnú zagulatievať, že sú proste veľké, objemné, že už nemôžu nič poriadne nosiť a sa cítia sami zle. Ak boli teda zvyknuté, že mali dobrú, vyformovanú postavu. Alebo hlavne, ak boli zvyknutí proste na tú svoju postavu prvorodičky, tak proste ono, je to zmena. Je to zmena celkom veľká, ja to tiež pociťujem. Že sa začínam gulatieť, takto dýchčím, keď sa len sadím na gauč a... No, proste, ženky, vy asi viete, o čom hovorím. Takže by som len chcela o tom povedať, lebo... Ono tým, že aj vám už rastie to brúško, aj rastie ten plod v tom brúšku, aj to dieťatko teda, tak není jedno, čo si oblečiete z toho hľadiska, že väčšinu vecí, ktoré akože ste mali, ešte kým ste vlastne otehotneli, akože niečo z toho sa dá nosiť, jasné, len to treba dobre akože nejako skombinovať a nájsť také tie dobré veci, ktoré sú vlastne vhodné. Ja mám tiež pár takých, ktoré som si vlastne ešte kúpila, kým som otehotnila. Ešte dávno predtým. Tie vám chcem ukázať, ja nosím ich vlastne doteraz, keďže je teplo. Tak určite vám odporúčam najčastejšie... Čo zlatík? Psík mi tu behá. No, tak najradšej nosím na oblečenie šaty. Žienky, verím, že aj vám to bude najpríjemnejšie kvôli tomu, že vlastne hore, aj keď sú obťahnutejšie, vôbec to nevadí, pekne to vyzerá. A dole, keď sú voľné sukničky, tak je to najlepšie v tom, že vlastne vy máte voľné to brúško a môže dýchať, môže rásť, môže sa rozpínať a nič vás netlačí. Lebo keď vás začne tlačiť napríklad sukňa, že si ju dáte sem, alebo rifle, že si ich dáte sem niekde, ako ste boli zvyknuté k pupku alebo vyššie. Neviem teda, ako ste čo nosili. Tak ono sa to chvíľu zdá, že to bude v pohode, ale ono, keď to máte dlhšie na sebe, tak zistíte, že vás to tlačí. Tlačí to dieťatko, potom dieťatko tlačí vlastne na vaše orgány, na čreva a tak ďalej, na žalúdok. A robí vám potom napríklad, môžu sa robiť vetríky, bolesť brúška, môžete mať z toho hnačku alebo opačne zápchu a tak ďalej, hej. Že on... Není to sranda, čo dokážu jedny gati napríklad alebo jedna sukňa spraviť. Ja som si tiež hovorila za začiatku, ešte keď som nemala také väčšie brúško, že sukňu keď si dám pod prsia, že to bude v pohode, nie? Ale ono to v pohode nebolo, keď bola veľmi obťahnutá alebo bola pevná gumka tam, hej. Takže treba voľnejšie a hlavne, ak už ste tehotná a idete si niečo kúpať do obchodu, tak trošku rozmýšľajte aj na to vyššie štádium, hej. Pardon. Kde vlastne vy, áno, máte krásnu pánovú brúško vypracované zatiaľ, hej. Ale vy, keď si kúpite niečo obťahnuté na pupok, tak... budete to môcť nosiť najbližšie až po tehotenstve, hej, takže o rok v podstate, no. Ale keď si kúpite niečo také, čo môžete dať kľudne aj sem hore, bude to trošku voľnejšie, ale aj keď vlastne porodíte, tak vám to bude dobré
na oblečenie, tak to môžete nosiť aj cez tehotenstvo, aj po tehotenstve, aj cez dojčenie a tak ďalej, hej. A pritom akože nemusíte ísť do nejakého špecifikovaného obchodu, kde majú oblečenie pre tehotné. Vôbec to nie je nutné. Lebo dá sa aj v bežných obchodoch, ako my máme v Bystrici, napríklad Európu, veľké nákupné centrum, ja som si tam chodila kúpovať oblečenie teraz posledne. Takže akože nemyslím si, že musíte teraz vyhľadávať špecifikované nejaké, hej. Lebo ja veľa časom videla aj tých tehotenských oblečení v nejakých takýchto obchodíkoch, tak boli také babkovské, by som povedala. Mierne, hej. Že nebol to proste môj štýl a ja to jednoducho... Môže mi to byť príjemné na oblečenie, ale keď sa mi to ani trochu ten vzor nepáči, tak proste necítim sa tam dobre a nedám si to na seba, hej. Verím tomu, že aj vy ženy to máte. Takže treba aj podľa toho vyberať. No, prvý kusok, ktorý vám chcem určite ukázať, ako veľmi vhodný na tehotenstvo, napríklad niečo takéto, hej. Že ono to má vlastne rukávik, má to... Trošku nás to prerušilo, ale k týmto šatám som ešte vlastne vám chcela povedať, že ale nie len vlastne k týmto, celkovo ku všetkým, že je dôležité, z akého materiálu tie šaty sú. Pretože ak je to nejaká umelina, taká hebučka, oni bývajú zväčšia hebučky, lesklé, tak oni nie sú veľmi príjemné. Jednak potíte sa pod tým. Ďalšia vec, že my tehotné, teda neviem ako vy, ale ja teda sa zvyknem, keď je veľmi teplo vonku, trošku viacej potiť. Takže je veľmi super, keď máte bavlnu. Bavlnu na sebe, klasika, bavlna, jednoduchá. Môže to byť na nejakú polovicu, na trištvrtinu zmiešané s niečím, ale nech tam je proste tá bavlna, nech tam je tá savosť tej látky, nech je tam tá jemnosť tej látky. A nie nejaký latex a podobné veci, ktoré veľmi nie sú vhodné aj cez tú svoju látku, pretože keď máte napríklad latexové gate na sebe, tak pod latexom sa proste potí žena, hej. Sa vám potiate nohy, akože nemusí to byť, že teraz máte tam kilo potu, hej, to vôbec nie. Ale sparuje sa tá koža, vaša koža sa pod tým sparuje a je to veľmi príjemné, čo sa týka aj vlastne týchto partií, aj na výtok a na rôzne baktérie, ktoré môžete vlastne zo spodu dostať, tak to nie je veľmi vhodné. Takže bavlna, hej, to je veľmi, veľmi super, keby bolo. Ja mám tieto šaty L-kové, hej, ale ja som si ich už dávnejšie kupovala a zatiaľ mi teda vyhovujú. Jediný problém, ktorý mierne nastáva s nimi, je, že v tejto hornej časti začína byť veľmi nie veľmi, ale viacej obtiahnuté, takže uvidíme, pokiaľ ich budem môcť nosiť. Ale tak aj tak za chvíľu vlastne bude končiť leto, tak ja verím tomu, že ich ešte budem môcť vynosiť toto leto. Takže, to sú tieto, o ktorých som chcela povedať. Potom ďalšie veľmi super, taktiež bavlnené, hej. Trošku inej farby, tiež sú L-kové, ale ja som si ich kúpovala ešte pre tehotenstvo, ak som spomínala. No a sú také voľnejšie tiež. Lebo ako ja osobne mám aj rada obtiahnuté veci, ale mám rada aj voľné veci, hej. A najlepšia kombinácia je niečoho obtiahnutého a voľného dokopy. Takže tieto sú proste šaty, hore obtiahnuté, dole voľné, hej. Toto je proste taká keby košielka, košelošata, alebo ako to mám nazvať. Oni sú celkovo voľné, hej. Rukavíky majú také akurát na ruku, hej. Že nie sú úplne obtiahnuté, ale zase vidno, že nemáte takú ručisko. A sú veľmi príjemné, taktiež bavlnka. Majú aj vrecká hore. Toto si môžete rozopnúť, pokiaľ vy chcete, ale tak ja to teda nosím zväčšie zapnuté hore. A tiež sú tak nad kolienko trochu, takže veľmi super v lete teraz, akože uznávam. Akurát, že majú dlhý rukávik, takže v lete si ho zvykne iba vyhrnúť po tejto. Ono sa to tam dá aj zapnúť niekde. Ja sa to tak iba vyhrňam. A super na nich je to, že majú dlhý rukáv. Takže vy ich môžete nosiť ako v lete, tak ich môžete nosiť na jeseň. Hej? Že na jeseň si vlastne pod ne dáte iba nejaké leginy dlhé. Pardon, aby zajú to rovnako dobré, hej, čierne samozrejme k tomuto. Takže je to fajn.
sú taktiež voľné, ako som hovorila, takže veľmi super. Že nehovorím, akože najlepšie, čo je, tak niečo proste voľné, hej. No, ešte jedny šaty vám ukážem, ale tie som si už kúpala, keď som bola tehotná na začiatku. Niekde, keď začalo leto, ale kúpila by som si ich asi aj tak. Nešlo to, že či som tehotná alebo nie, proste sa mi páčila tá látka. Farebnosť, sú tiež tak pokoleno. Akurát, už to není bavlna, už je to trošku taká umelinka, ale je to príjemné. Veľmi fajn to prefukuje. Akurát, že keď si niekde v tom sadnete, tak ono sa vám to potom prilepí na zadok a na chrbát, ale akože ono to samozrejme ide odlepiť potom. Sú veľmi fajn. Hore majú taký volánik. Takže môžete ich nosiť aj takto hore a môžete ich nosiť aj takto, hej. Takže to je tiež super. Hore vás nič netlačí a na brúško vôbec tiež nie. Takže super. Ďalšie jedny parádne šaty. No. Čo sa týka vlastne gatí, keď je trošku chladnejšie, tak ja osobne, akože už som niekde približne v polovici tehotenstva a väčšina žien si už ide vlastne nakúpiť také tehotenské gatie, ktoré majú vlastne tú gumičku hore, takú látku, že vy si to môžete dávať s to brúško, to je veľmi super. To je super. Ja som sa k tomu ešte nedostala, pravdu povediac. Snažím sa využiť to, čo mám, lebo to, že ste tehotné, neznamená, že vy si teraz musíte zákonito kupovať gate tehotenské, hej, trička tehotenské a tak ďalej, hej, vôbec nie. Vy môžete nosiť to, čo máte doma v skrini, ono sa to jednoducho, len to musí byť voľné, ako som spomínala, nemôže vás to nikde na brúško tlačiť, hej. Môžete kľudne využívať to, čo máte doma, lebo vy keďže ste si mali teraz zmeniť úplne celý šatník, tak nielen, že vás draho vyjde oblečenie a všetky vecičky pre dieťatko, ako je panička na prebalovanie doska a tak ďalej, to je naozaj strašná kopa, tak vás draho vyjde aj vaše oblečenie, pretože tie gate tehotenské sami o sebe nie sú lacné a celkovo keď to kupujete priamo v obchode, že pre tehotné ženy, tak to nie je to lacné, hej. Takže ja sa snažím po tejto strane ušetriť, pretože nevidím dôvod, prečo by som musela nosiť vyslovene v tehotnosti tehotenské, hej, veci. Ja si myslím, že sa tak krásne využije to, čo mám doma. Takže tak. No, gate. Ja som si kupovala už keď som bola tehotná jedny, ale myslela som aj dopredu, ako som aj vám spomínala, že je fajn v tom obchode mysleť aj dopredu. Že nie len na nejaký mesiac, možno ani to nie najbližší, to budete môcť nosiť. Takže ja som si kúpila takéto gate, mne strašne oslnila tá farba žltá, ja úplne milujem takúto okrovo žltú, takže to som ich proste musela mať a super sú v tom, že sú vysoké, hej. Vysoké, ja ich mám až pod prsia skoro, takže to je super. Gumička nie je taká pevná, je širšia, čiže super, že nie je taká tenká, ale je takáto. Takže ono vám to na väčšom priestore dáva ako keby ten trošku tlak a nie je to veľký tlak tým, že nie je pevná tá gumička. Takže je to super. Ona sa dá aj ako keby si ju môžete aj odšiť, stade vybrať a môžete kľudne používať iba ten opašťok, ktorý tam je. A sú dlhé až po spodok, tam majú na konci majú takú tiež jemnú ako keby gumičku. Sú tak zahnuté. Takže sú super, majú vrecká, klasicky. Vyzerá veľmi pekne, hej, takže až niekde po tady to ich mám, takže nad brúškom. Nič ma netlačí, lebo dieťatko máte niekde po tady to je uložené, toto hore sa vám vlastne už iba zväčšuje s tým brúškom, hej. Tu hore máte svoje vlastné orgány, takže keď si to dáte sem, samozrejme, keď tam máte silnú gumičku, tak nie, hej, to vás bude tlačiť, ale mne to teda vyhovuje tu hore. Ono síce, bude vám vidno to brúšinko tu, hej, z tieto gače, kde ja ho teda zmestím ešte krásne. Len ženky, ak ste zvyknuté sa pozerať z boku do zrkadla, aké ste chudé, tak asi už teda nebudete také krásne chudunké, ale bude tam to brúšinko teda. No, tieto gače veľmi super, akože tiež veľmi príjemná látka. Neviem, čo to je zač, ale je to fakt, že strašne super. Je to voľné. A krásne to aj prefúkne, ak teda treba, ak je trošku teplejšie, taký teplejší večer. Ja nechcem pozrieť tú látku, ale
Toľko je tu tých letákov, že... To sme... 100% viskóza. Som prekvapená, ale... Ženy, fakt strašne super je to. Je to... savé, takže aj keby, tak je to savé. Je to vzdušné, že vám to prefúkne, je to veľmi príjemné. Super materiál. Dá sa aj tak spraviť, že keď už začne jeseň, že si potom môžete dať pančušky a vôbec sa nebude vadiť. Nikomu nebude to vidno a bude vám teplejšie pod nimi, hej. Tieto sú veľmi super. Takže tak. No a k týmto gatiam kľudne. Tričko, obyčajné tričko si môžete dať. Hoci aké jednofarbné, akože asi najlepšie podľa tejto mojej farby, čo mám je. Ale ja, kým som otehotnila, tak ja som strašne rada mala také crop topy. Trička po pupok iba, alebo na pupok teda. A k tomu som nosila také po pupok vlastne vyššie rifle. To som mala veľmi rada, trošku mi bolo vidno brúško. Ako aj kraťasy, ako aj dlhšie gate, bolo to fakt super a vyzeralo to veľmi pekne a teraz je to aj in. Takže kľudne, akože tento crop topik nosím aj doteraz. Vlastne je jednoduchý, je veľmi príjemný, je savý. Takže keď sa aj spotíte, tak to nevidno, vysaje to a je to super. Hej, jednoduchý crop topik, vpredu má trošku vyššie, nemá výstrih, vzadu má trošku výstrih, ale pod prsenku nevidno, hej. Takže je super. Mám ho po tajto, keď si k tomu dám tie gate, ktoré mám po bok, tak to vôbec ani nevidno, že mám crop top, hej. Ale aspoň vám to potom, keď nemáte dlhé tričko, tak vám to potom takto neplantá pod tými gaťami a nemusíte to nejako napravať, nie to potom vidno. Takže ten crop top mi naozaj vyhovuje v tom veľmi. Takisto si máme v iných farbách v kope aj také tieločkové crop topy a zvyknem nosiť aj k sukňom napríklad. Rôznym, ktoré si dávam tiež po tajto, lebo áno, ženy, dá sa aj pod brúško nosiť gaťa alebo sukne a tak ďalej. Ale mne to teda veľmi nevyhovuje aj skres toho, že rada sa dám ten crop top a keď máte to dlhé tričko, tak ono vám to proste niekde vám to tu takto, viete, trčí. A keď si dáte ten crop top, tak ho máte pekne takto, sukničku na to, suknička vám podľa toho, že už voľnú alebo obtiahnutú, vám pekne spraví vlastne tento zvyšok, takže je to super. Zvyknem nosiť aj nielen voľnú sukňu, ale mám aj takú jednu obtiahnutú sukňu a tá je tiež super. Nemá pevnú gumičku hore, čože je super. A je obtiahnutá. Je to taká príjemná tiež látka. Niečo medzi bavlnou a tú viskózou. Super príjemné, savé tiež. A je niekde po tajto. Tiež nad koleno. A je obtiahnutá. Ale netlačí to, hej, že je elastická, tak príjemne. A akurát iba tak proste pekne vyjde to brúško, že to vyzerá super, hej. Takže ona sa dá nosiť aj obťahnuté, aj voľné. Len pri tom obťahnutom si dávate pozor na to. Zase nás to vyplo. No, a mňa začala vlastne tá kostica tlačiť na brúško, keď som sedela takto, ako teraz sedím aj pred vami. Tak strašne ma to tlačilo to na brúško, ako... To brúško je a tie prsia už sa aj zväčšujú, tak je väčšia váha a ono tu ma to začínalo tlačiť na tom vrchu brúška. Bolo to dosť nepríjemné a s tou kosticou nič nespravíte, ona je proste pevná, je to kov, hej. A no jedine, že by ste ju vybrali, lenže tá podprsenka už nebude mať taký tvar, už nebude nič držať poriadne a už to bude vlastne o ničom, hej. Takže zbytočne. Takže som sa rozhodla, že si poviem kúpiť bezkosticovú podprsenku, ktorú som už dlhšie aj tak chcela. No a som veľmi vďačná za to, lebo je to úplný zázrak, nič ma netlačí na brúško, lebo je to iba látka, hej. A látka sa vám ohnie, látka sa prispôsobí, jednoduchá látka. Čo sa týka košičkov, tak sú trochu ako keby vypevnené, ale nie sú pušapky. Sú to len proste ako keby vytvarované, aby držali tvar, aby neprekúkala vaša bradavka. Je to veľmi super, ja vám ju ukážem. Mám ju v čiernej a v takej ružovej farbe, svetlo tmavá. Klasika asi. Takto to ono vyzerá. Hej.
Je to úplne jednoduché. Na vrchu je taká príjemná čipka, hej. Aby to vyzeralo aj pekne. Dole je pás obyčajnej látky. Naozaj obyčajnej, jednoduchej, mekučkej, príjemnej látky s troškou gumky. No, tu je zase nejaká tá čipka. Vzadu je na, klasicky na 3 gombičky. Raz, dva, tri. Po dve. Môžete si zaplniť, ako dĺžku chcete. A košiky sú jemne vytvárané, sú mäkké, hej. Vidíte, žiadny push-up, to je najlepšie. Ženy, tie prsia sa vám zväčšujú, nepotrebujete mať push-upku. Naozaj nepotrebujete, lebo už budete mať proste ako bomby veľké a budú vám kypieť tie podprsenky a fakt podľa mňa je nič horšie, ako keď vám kypí prsa z podprsenky. Podľa mňa je to veľmi nepríjemné. Aj pre ostatných ľudí, ktorí bohužiaľ si to všimnú niekedy aj cez to tričko, no to vidno. Takže, táto je fakt super, treba mysleť pri veľkosti, keď si budete vyberať, tak aj na to, aby vám vydržala trošku dlhšie, hej. Takže musíte mať nejakú rezervu vlastne na to, lebo ešte sa vám budú zväčšovať tie prská. No a je fajn zobrať si, ak si napríklad, ja som nosila 85-ku na pás, zobrala som si teraz 90-ku a som fakt rada, lebo ono, ako sa zväčšujú tie prsia, tak proste aj ten pás nejako okolo. Je mi to príjemnejšie, hej. Mám teraz 95B, ale teda ako Bčko mi to nepríde. Lebo Bčka som nosila predtým, toto je nejaké Cčko. Ja som to kúpala... Jemine, pardon. Ja sa priznám, ja som to kúpala u Činena, u nás v Banskej Bystrici. Ale majú tam celkom pekné veci, ja tam zvyknem chodiť aj tak. Aj zväčšie ponožky a spodné prádlo tam chodím kúpovať, akože tam je fakt super. Aj jednak lacné, stálo to 5,90, 6 eur proste pod prsenka, čože parádna cena, lebo asi viete, aké bývajú vyššie ceny. A je naozaj pekná, hej, takže na to, že ju budete mať niekoľko mesiacov a zase si asi budete musieť kúpiť väčšiu, tak je to fakt super, hej. Že nemusíte investovať do nejakých drahých a je veľmi príjemná. Takže tuto vám veľmi odporúčam, niečo na takýto štýl, hej. Bývajú aj také, že tuto dlhšie také čipky, to kľudne môžete tiež, lebo tá čipka vás nebude nejako tlačiť, ak je voľná samozrejme, hej, ak nie je nejaká pevná. No, takže toto určite správte, ženy, bez kosticovú podprsenku si kúpte, lebo budete mať väčšiu slobodu na tie prsia, nebude vás tuto nič tlačiť dopredu. A ešte, čo som chcela k tomu povedať. Áno, že najlepšie je aj tak, keď ste doma, a že nikam nepojete, nečakáte žiadnu návštevu, alebo aj keby nejakých známych iba chodiť bez podprsenky, naozaj. Lebo tie prsia, ako sa vám zväčšujú, tak jednak si musíte aj natierať, aby sa vám nerobili strie na nich. A oni vlastne, keď sú stále v tej podprsenke, tak oni nemajú dôvod na to, aby sa takože napínala. A vy, keď ju potom vypustíte ich, ako keby von, tak oni sa začnú napínať a začnú sa robiť strie a už nedržia poriadne, nemajú taký pekný tvar tie prska, takže je fakt najlepšie tým, že sa naplňajú aj pri dojčení, hej, ženy hovorím. Tým, že sa aj naplňajú, aj sa zväčšujú, aj tie žľazy sa tam vytvárajú, všetko, tak je fakt najlepšie chodiť doma bez. A keď už niekam idete, alebo má príznaka návšteva, tak si dať bez kosticovú podprsenku, hej. Úplný zázrak, prísamáčku. Ja som, mrzí ma, že som si nešiel kúpiť skôr, aby som sa vyvarovala takýchto tých trápení, svrbenia, aj mi to proste celkovo vadilo, takže určite, že mi toto vám chcem poradiť. Je to vážne super. No a čo sa týka gatiek, ako spodného prádla, není veľmi fajn, keď nosíte tanga, aj ak ste na ne zvyknuté. Je fajn, ak by ste zašli do obchodu už, ktorý vám vyhovuje a kúpili si najlepšie, čo je, tak 100% bavlnené, 100% bavlnené, maximálne tak 90-95% bavlnené gaťky, ako spodné prádlo, hej, a tie nosiť. A voľnejšie samozrejme, myslíte na to, že už nemáte takú veľkosť, ako ste mali, hej, už je tam o niečo väčšie a už musíte myslieť na to, že to brúško rastie, aby to dieťatko máte aj tu, kde vám vlastne končia tie gaťky, hej, takže aby vás to netlačilo na to dieťatko, aby toto dieťatko netlačilo. Takže pozor na to. Voľné. A výhodou je veľmi, keď ste doma, dať si nejaké šaty na doma, alebo ja neviem, nejakú nočnú košelu dlhú, ak máte, alebo tak. Však aj tak doma vás nikto nebude vidieť taký. A chodiť na ostro. Ak samozrejme je zima, hej, ak je zima, tak
je lepšie si dať nejaké kraťasky alebo dlhšie gate s gaťkami, ale ak je teplo, tak určite na holo chodevajte, to je veľmi super, predíte tomu, predíte tým kope starosti, čo sa týka zo spodku. Takže, toto som vám vlastne všetko ukázala, oblečenie, aké ja zvyknem nosiť, ale topánky sa môže ešte stať, že vás začnú trošku tlačiť, takže možno je aj fajn si kúpiť nejaké jedny dvoje. Ale voľte teraz, keď je pekne vonku, tak noste žabky a tam vôbec nebude vidno, že sa vám trošku možno zväčšila tá nôžka, lebo zvykne sa v tehotenstve. Mne napríklad rýchlejšie odozrastú vlasy. Musela som sa tady ostrihať už, lebo končeky akože boli trošku roztiepené, ale naozaj rýchlo rastú, to som bola prekvapená. Takže môže sa stať, že aj tá nôžka vám trošku narastie, hej. Tak sa nezlaknite, že sa vám zmenšila topánka alebo niečo podobné, hej. Môže sa to stať. Takže tam je tiež fajn si na zimu kúpiť trošku väčšie. O pol čísla. Aké tak o číslo, no. Ak sa nebudú zase vyzúvať, no. Ponožky zase už natiahnete, to by nemal byť problém. No a myslím, že som vlastne povedala ku kateľom, ku tričku, k šatám, asi všetko. Takže by som sa s vami ženky zase rozlúčila a popriala by som vám pekný deň a vidíme sa na budúce. Čaute!